príchuť na proteín, objednávam hneď. Dneska som mal jahodný proteín. Keď mám voľaké body urest, tak dám na prep. To vôbec, ja neprehrávam na včera sme hrali jak páni. 1200 šilingov, ty kokos. Ale možno keď tam na prep, tak vyhráme. Na prep. Väčšinou to tak mám naopak vždy. No dávaj, v ľube. Škorica znie dobre, to je taká príchuť, že je škorica a ousené vločky. To je taká zvláštna príchuť. Dobrá. Míšo, čo ten oný? Že minus 400. Guláš. Jaký guláš? Á, čo? Takú Segedický kutinu guláš. si mi poslal? Tebe jebe, som tu kolektora šravda, to nič horšie som asi nevidel. To vypadá fakt zle, to sa ti akože ľúbi? Nie, však práve že nie, len to by bolo akože pičovina normálne zahrať, že čo to vôbec je. Highguard, no, to je ono. Ajgar. Tie príchute sú prírodné alebo chémia. Sa museli dofetovať ide opery. Malovačka, neblokuj. No, škorica sa dochucuje, myslím, že normálne Kurva, alebo no. škoricou. Ale ako jak máš jahodu a tak. Domy, Musí byť o šepáka. sekundu. To je všetko chemické. Tak. Piču. Akurát si sem dal, no. Ja som mal na hlave jeho. Ja som bol napravo. Ja viem, ale si ako tak prebehol, keď som mu uveril na dedu. Kde je pred barákom? Potovke. Chlapci, mám to, idem plentnúť. Ukáž nám to. No ťa Ozo ťa mal skôr. ozví odborný. Ja čo nám na to asal kokot skurviaty. No však štyroch. To sa normálne molotov tam išiel vybehovať a vyjebať nás. Náhoda. Level 5 faceit. Najebal mi sem omorinky na podložku. No tak to by som zabíjal. To bol Lucky Shot podľa mňa? Však mohol byť, však ale level 5 sú talentovaní, takže kto vie. Prečo sú tvoji vždy do 10 sekúnd mŕtvi? Ja ti nevím, Karle. Rosa Liby, dík za follow, ďakujem ti, Radeček, díkes, Nikola Snixor. Nikol a Snixor. Vy ste dvaja na jednom účte? O, minul. Mám to hečka lepceru. To je jak oné, jak kedysi, ako niečo tak ešte funguje, ale kedysi mávali napríklad, že spoločný, že frajer a frajerka, že si spravili spoločný Instagram, alebo Facebook. Nevidím kokot, nevidím. Nebýval! Väčšiu cringiadu som v živote nevidel. Ešte nám ide, je to 3v3 chalani. To mi nevychádza. To je niečo horšie, chat? Čo to je koho vôbec nápad? Ale vieš, že to je taký buzerám vyjeba. Dobrá, strieľa. Pekne, jedna v jedna. Začka musí byť. Myslím, musí byť začka. Do piče, ale že im tam prezbrán 45 v jednom. Pome. Nejku. Nemecký kokot fašistický Ak vyjebaný. majú pár spoločný Facebook, tak na 100% to je nápad ženy. Poďme tam uškvariť kokota. Kamaráde, neviem. Neviem, či to je nápad ženy. To ja si myslím, že tu sú skôr chalani začali byť takí, akoby moc majetnícky a všetko chcú mať moc pod kontrolou, mi to príde. Takže podľa mňa by to aj nebol No je to nápad hrať ženy. úplne, že pomaly. Že iba proste si zastaneš a stojíš. Ešte hádže niečo? Nie? Nepríď vám zak? Chod do piče, malo. Na jednotke. A CT. 2A, 2A, 5. Smoke limit. Pite jeden. Žena určite nie, tá potrebuje motať ďalších 10 ľudí. Mogę enter longa? Long si smokol? Kde si v pite? Short clear. Pite je, malom pite. Pekne? Pekne. A 2A, B. Jeden má málo, jeden má málo. Idem dovnútra. Nejak si sa sfeminizoval, Mišo, to sa mi nepáči. Vidím okolo seba, chápeš? Čo mi máte povedať? Môj barak. Pekne. Barak asi. Barak? Barák? Asi.
Ale možno Či išiel sa ako pozerať. zebrak a savenúť to. Nemôžem volať nikto. Kukuričky bonduel. Myšel defill mňa ten kokot. Že by bol v sajte celý čas. Asi nie. Hľadám moment. 17 zapem mu nechám kokotovi. Ja som mu dal 3. Čo, alebo streamuješ 4 hodiny a 40 minút? Čo zase tu vy riešite do piči? Potrebujem ona Matematici? pauzu. Včera sami si rozbehli za vtákom cez rybník, prepadol sa im mlad 5 metrov od brehu, musel som ich pre nich. Potom položil si prihľadnou. No dlho si nemal kebab, počuj. Nerobia dobrý pro nám To na Bratislavu. sere, čo? Uvidí najbližší. Chudence, habáci. Taký, že by To máš pekné divné kámoše, si tohle delají? Nie, to som myslel tak, že som podľa toho, čo tu, to zdedikujem z chatu, vyťahujem informácie, rozumieš? Počúvaj, bavíme sa s chatom práve teraz. Počúvajte, chalani. Keď je niekoho nápad vo vzťahu, že si spravia spoločný Instagram alebo spoločný Facebook, koho si myslíš, že to bol nápad? Babi. Jediný som povedal, že chalana. To by som úplný kokot by, nie? No však áno, a je 99% chalanov sú totálne lúzri skurvení, chápeš to? Ešte aj teplý k tomu. No, A hrá sa, že máš frajerku. no, a vieš, sú takí, aspoň z toho, čo čítam vo svojom internete dlho, vieš, tak sú takí majetnícky moc alebo niečo, vieš, silou mocou kontrolovať veci. To je Ženy, skôr, že to bude, no, Skôr ženy. ťa chcú kontrolovať alebo niečo. Ženy ťa majú tak piči akorát tak. Žolo, spýtaj sa Sojky, zavolajú. Ona išla ku kamarátke na oslavu nejakej pornoherečky. Ty kokot. Ty čo si ideš, jo? Ty dovolil? On tu. Volil, že mi sa nech ide. Som kľud. Dneska dáš do... Kokot, som sa zadýchal. To bola To jedna bolo, bola? Ale neviem, jak sa volá, ale že na Twitteri má normálne anál a takéto pičoviny, že trajajú tam jebu. Koho, tá kamarátka Sojky? Bude počúvať barák asi. V baráku, piče bomba. Ja idem Bolo? som hity alebo 3. Poďme, chalani. Môžem pomôcť Firovi, zoberiem bombu. Yellow myši. Počkej mi shortovi sú. Pekne. Barák. Pomoc! Tak Ešte jeden tam musí byť. Baraku? Hej. Videl tú otočku, kamaráde? Doma som pektoval, to bola otočka jak hovado. Tabak. Tapla. Mohli by na tabak ináč, no jeden rýchly. Dávaj. Ale ktorý mám dať znovu tú Pablo? Nebol tam. Teda, čau. Volá sa nejak, že Kali. Ali? Kali. Pozrite ju na to. Kali je rapper. Chlapci. Ale neviem ako. Alebo aj politik. Nie, že Tam natáčajú. pozerajú všetci v čete. Všetci. Môžu byť. Short. Pekne. Jeden bude B asi. Áno, Počkaj, si flashujem. Počujem. Nevadí. jebu. Pekne. Ticho, to je hečko, ich pekne Panic shoot. rozhralo. Myši webka, čo je s ňou? Čo to DBDčko dneska? Pozor. Chceš si zahrať, či čo? Ja som to hrával. Čo? Čo, môžeme sa, jak poviete, tak môžeme ísť utekať Aj spolu. žolo stiahne. No ale to nejdem stiahovať, to mne dlho bude trvať. Pičo, však to má 50 giga alebo koľko. Len žolo je z Prahy, tam nemajú Skôr internet. vystrelíš hlavu. Ako Dneska Sojka nám boinga kemis. Pištole, kokotiny už majú. Čo? No, poďte môžeš strieľať. Dobre. To je halo, že on ti dal hlavu a ja hneď za tým som mu strelil. To je, vieš, aké je unlucky toto? On mal proste skapať hneď. Ja som myslel, že ťa ináč zabil. Zakol. Dobre, flashom ti short. Jeden CT. Pekne. Dík, ty kokot. Sorač. Ešte ja? Rozstrelím to. A banán má Nemáš malý. bombu. Nemáme ale bombu, my čo. Dvaja.
Banána. Mohli by ste banánu rýchlo vedieť spolu. Modrá. Drž mi to, toto. No ja som išiel už na long. Token. Kokos. Vyvihol, Teraz si mohol. čakal ten retard. Myši, počkaj. Počkej, idem s tebou, Míšo, počkaj. Na banáne. už vyvihol jeden. Poď ho zabiť token. Daj mu jedna. Ťap. 3, 2, 1. Počkáme, máme čas. Pôjde čas. A nemám to obiť dookola? Nie. Vedľa seba refrag musíme dať. Tak ale rátaj, že toto je koľko, 22 sekúnd? Ale to nič, ideme do sajtu, zabijeme ho. Dobre, idem prvý, dobre? Potom. Poď. Bravo. Pekne. Ešte vidíš to? Vieš, že som išiel prvý. Tak to má vyzerať. Jedna v jednom mu dám, ty kokot. Hej, Istota. pod nohy. Ktorý chápem. Dobre, vybal som práve 3 presáky, 4. Takže teraz to mi odletím odtiaľto. Oficiálne. Rumpel, ďakujem za followicu. Dali ste to? Vajc, myslíš, čau, čau. Dali. Dali to. Sme páni. Páni svojho času. Páči, ty kokos. Páči sa mi, že Rez je stará škola, on aj keby videl pornohrečku, tak by sa Max dogrcal. Tak som sa aj ani nedotkol, ti hovorím. V žiadnom vesmíre. Neviem, ja som chorý, asi mi to príde. Ide do piče už ten kokot. To som ti dal ja asi. Nie, to som že ja trafil. No naladujem moc. Má zase bombu, chalani. Čo na short, bacha token. Tu doľava? A čo keď máš bombu, že vyhodíš z okna alebo niečo, zapalujem si boilere? Poď, daj. Pomáha. Flashing. Dobre, počkáme na ten do smoke a môžeme ísť. Idem prvý, flashujem short, flash. Pekne. Počkaj, hneď musíme také nervy, čo som mu dám fúkol dvakrát po sebe na tom ide. Proste dobrý buzna. Nie som, ale kokora, neviem. To je podľa mňa ovíkové všetko. Tak. Ale furt má hitol ten kokot. Vyjebaný. A tak teraz to je ťažšie. Lebo potom keď vyrastáš, tak akoby vtedy sa akoby najviac To je mi učíš chlebík. a najviac vnímaš svoje okolie. A teraz keď sú akoby mladší chalani do mňa alebo niečo a už sú moc na nie na internete, ja som na internete, ale vieš, ak to myslím? Že je moc výberu okolo teba všetkého To musí byť a však vieš, lebo kedy si takto, že na voľno porno alebo niečo a samé dievčatá bolo vyzlečené a také pičovinky proste neexistovali, vieš? 30. Teraz je to moc akoby, nie že moc, ale viac dispozícií všetko, tak ľuďom z toho jebe. Mogli šort. Žolko, idem do piče, mám 30. Mám 2. Fires, tu máš flash, či máš? Flash mi Ja šort. ti smoknem long. Alebo sa boostil. Presmoknem. Taký flash im najebem. Poď. Taký. Pani, Ešte jeden šort, chalani. Pekne. Pekne. A 2B. Ja pozerám mid, hej. Láďa pôjde ďalšiu. Není přes DC rozumět? Dobre, čo mi nebolo rozumieť? Zopakujem. Pozerám. Že som pod lesem. Ani šlapky z bordelu, ja som nikdy bol ani vôbec v bordeli, ani nič také. Akože... Mne to príde nechutné. Ne, kokot. Jeden vináreň. Dobre. Midovica alebo barak. Kávičkáreň. Kávička. Ani v tom vlastnom, A druhý je Bojko. ani v tom vlastnom. Dobrý bojko. Aký bodyguard je už moc u baby? Tak jo, to teda sa musíš len vyspať, alebo s ňou chceš naviazať nejaké puto, nie? Pre niekoho nie je problém 50 a je mu to úplne jedno, vieš. Ale kúkal som dokument o myšiach a tam bolo povedané, Čo sa deje, chalani sa... a myši majú z veľa percent spoločné DNA s Nekričí, s neháda naším. sa. Lebo nehráme vyjebaný Mirage, To nie je kvôli Miráži, to je to, že sme dobrí ako kot. Nie, je to Tak. best. Či má dievča viac partnerov alebo chalan, tak potom je o mnoho horšie naviazať to puto partnerské. Potom každému jebe iba, vieš. Preto je lepšie,
OK. Nehor. Toho nie je veľa, chápeš? Ako jeden. Kokot, čo ešte vyhodia z toho banánu? Dobrý kol, nie Mičo? Počul som ho. Dobre, ja som nebudem. Je na mide, na shorte jeden. Idem za vami na B, ale. Piče. Viete mi niekto smoknúť long? Kde to bol? Lerp som vypol, hej. Kúkaj mi CT. Kúkam. Pekne. Kúkam. Dvojka. Sajte. Mŕtvy? Ježiš, dneska sa to trápa celkom. Bono trhaj. Ja idem volať dome zajebatý. Mohol byť ruiny inač. Kúkam. Logan, čo, jak to vidíš? Cítiš? Nič? Dom ti prešiel, či? Sekol mi, one, to bude volať o boileri, aha. Hop! Jasne, že tu je. Ty kokot! Ide ti dole boilerom. Ne, no, ty počúvaj, ty Krisa. Ja viem, že si byť predo mnou, ale choď do piče! Pozri sa na Krisu, skurvenu. Ja ťa zajebem. To čo máš za movement, že ti jebe? Jak skapem. Ty. Mach, choď ho zabiť dome. Boiler mu vypadne. Logan bojuje, a nie Tak, skapal. Mičo. Jak ťa ojebal. Kedy máme sa možno dneska, pôjdeme... Niekde pôjdeme DBD, pôjdeme zahrať Welcome to Game 3 a dáme možno dneska mať Wintercard. Marty, 34 mesiacov už, ty si blázen, ďakujem ti. Vozi. To mali eko, alebo čo? Nie, my sme len dobrí. Na kokot. To je cez flash ma jebol, 2 na longu. To je Krisa. Ešte na longu, v zube bol ten druhý. Pekne to bolo. A na shorte. Poď naspäť. Ja? Nie, Koľko vám mne to dneska strieľa, nebudem ti klamať. Ja som tu na... Ujalkovi, ne? Nemal som full aute, mal som iba cinknúť hlavou mať piči. Len som si nebol istý, či ten vzadu vidí alebo nie. No na šorte, nie? Chcete z B? Aj, však chcel som. Nebo choď short, Bono. To tu je vola, kde je. Ty ho zabiješ, ty si dobrý. Na Bčku jeden. A v B. Tak poďte, no. Čo ide hodiť po textúru? Si banán. CD čisté, no. Tu. Hej, Mid. Mid. pôjde ti. No. To vymodel je dobrý ako koc. Vidíš doprava aj, čo? No, troška. To je, mne to veľakrát zavadza. Ja Aký nechápem má to tých diamond? hráčov, mladých. Dneska je prišiel proto na pumpu za mňa a Stíhaj môžem povedať, že dosť dobré, že hej, hej. Koľko máš diamond, ale mám 68. Tam Neviem, je neviem. XYZ tiež sa menia. Aby sa ti hýbala zbraň, z druhej strany, to bolo tak. To je model podjebník. A neviem. Dneska nám to ide, 8-2 kamaráde. Strašne Ja to ma sú niekto malé stretá ešte ratingy na proti nám. Dobre. Jeden Hori. na longu prebíja. Žolo má B. My máme... Dobre, idem na Dobre. pečku. Máme všetko, ty kokot. Kontakt na predajcu. Flashujem, no. Daj Bože, aby nevyšiel C. Nech Bože dá. Ten víťazný gól. Logan ho tam chrpni niekde. No. Long. To nestalo, že vybehnem a zajebem 2 hlavy len tak. Prečo opravili ty one? Mačky. Všetky Welcome to Game za jeden stream, to vôbec. Že tebe tá dvojka trvá celý run, strašne dlho. Čaure, za chvíľku 30k elo. Máš? Za chvíľku, koľko máš teraz? Ja dneska, keď vidím, že to hry, tak mám naspäť 27 000.
Nabrali ste tie zraky? Opačne, lebo si pochybovač. Tam vyplo. Nevidím. Joj. Ešte jeden. Pikuje, v strede. Ešte jeden smoke mu dom. Nice. No, bacha na Ečko. Som ti jebol do hlavy, A lonku. hľadá FPS do p***. Idem Skápem si reštartnicu. Dneska celkom granátiky dávam, Miši. Ja som ako fixuje, že keď podržíš... Dobrý večer, čaute, čau. Tak sa vám fixuje Hej, FPS. 5 sekúnd, no. Ukáž. To som videl na TikToku, no. A ja. Čo? Konský kokot a hauzej. Že keď ti dropuje FPSK, Čo? držíš štáb 5 sekúnd, Ose tak to ti to fixlo, ty fixne. kokot. Ja nechápem, prečo ja mám dneska 600 FPS, chápeš to? To čo, veľa či málo? No však dobre, ty kokot. Však Ja by som normálne chcel niekedy máš krát 300. 4. Je dobrý Dneska server, nekáže ako ty ale to. cítiť aj, že sa to má dobre strieľa, že strelíš mu na hlavu a dostane hlavu ten kokot. Musím to no. Hej, Botek, takúto potrebujem, dobre? Živočku mi daj. Aj, to ukradne. Zvedol si? Hodí ti smok. Jeden na banáne. Bomba nám ide. Los. Čo je? Ide. Bčko. No, čakaj, nám ide ich máme. Ideš vyvalkovať? Nám ide jeden. Pen? Buzerant. Ty kokot. Čaká. Aha! Banáne. Čo bolo? Dropuje FPS, tak ty piči. No nám ide ešte jeden. Okolo kanála chodí. Si do tebe, rest. You so precious when you smile. Gotuješ ich? Nie, mám zvučku. Short. Ticho, long. Letuje ti, poď. Faker. Brutálne dropuje. Úsmieš sa čuráku, David Jarensa, ďakujem veľmi pekne. Reáčik a tebe v polo, díkes. Čo sa stalo z BVC, že už nehráva? Nemá tam čo robiť. Ale prvá výhra. A Krisa do Teraz tam kolečka, bolo. vieš, to sa mi No, nechce. to ešte nehovor, Druhá, kamarátko. včera sme vyhrali. On to musel byť druhý, vieš. A prišla nová sezóna na premiéru, takže všetci fetujeme CS-ku teraz. Že- Dojdu a hneď slyším ten cigaretový Tak, cigár poďme, pojebanej. poďme, Samuraj 24 menátorí sa, ďakujem veľmi pekne. Dám ti brofistovicu, hneď dám ich chvíľočku. To sa už nedá prejebať. Musím raz povedať. No, hodil svoj že? Plač. Nemám. Kanál. Nič čistý. Ono, ty zase hráš Baraku mŕtvý jeden. Skacka. To diskotéka. Ešte jeden. Ešte jeden. Naľavo. No čak čo máme, čo sa Čo ľudia je záhru mi prosím ma povedz. 27 000 elo tam má blázen. Zrazu nečituje aj kľud, ty koko, čo? Je blára. uvedomiť, že... Piču, lebo tie tvoje prehry mi to ma dali úplne dole, tak máme tam a tí henty budú 5000-oví, tí dvaja. Nemčiko, čau. Ja som Samuraj. teraz taký, že ja trafím všetko. Aj keby, neviem, aj keby... Mravci Ja sa ešte nechám na zálohe, keby sa tu niečo stalo. Bono, ty si ale v zálohe. Ja viem hrať iba proti silným, nie hopicám, jak je. Hej, Bono. Permanentná záloha. No Token, ty máš takéto fragy len proti fakokotom, ktorí prehrávajú 13-2. Keď tam ide trošku do tvojho, tak si piči. Ten? Jedu, že vlastne. Čiže, flashujem ti ten banán. Nám ide Nevidím holo. nič. Flashujem, poď sa. Ešte. Kiwi, skúbená. To isté mi dal. To je buzerant vyjebaný. Banán. Ako nepôjde, dom. Predstavte, že by sme to prehrali ešte. Skacka po schodove dole. Čiže sme sám, ty? Zahraj niekedy Evolve. To už nevypíš sa stredy náhodou už? Či ešte? Otočka chalani. Mohol si spraviť niečo, Bono, že ukázať. Do videa.
Čo vám príde chalani? Bo tak to nevidím počas hry. Neghostuj ma. Donumis. Podám, keď dohráme. Saj a cucej. Ty kokot. Sosa. Jdem s tebou do baráku, Myši. Tam, počkám bejkič. Seka niečo. Granát! Jeden nám ide. Nevidím to koho. nechoď. Čo som došlo? Došlo mi. Ide mi long. Second mid. Čo smukujú? Aj. Veďme. Tak skáp. Long prešiel. Alebo je v tom zube. Má málo. Mamo. Jeden je na longu, Majmku. Myši. Jeden na longu. Ja, A jeden na Long banáne. určite. Pírke mi dáš Sú hlavu. podľa mňa v dome a ten long. Ja, že sa to s niekým Nevidel strieľaš. si ho v library, sa mi zdá? Vináreň? Alebo že by prešli CT. Videl si ho kam. No. Laber Mám bombu. last. Sajte. Máme bombu. Token trhá. Môže byť mid. Fír. Kúkam ti mid, hej? Alebo... To už vyskákal? Nevyskákal. Dobre si dal kolo, chalanicko. Čiže si zbral tú M-ku. Ja som kokot. Tumek, ďakujem. Kokocisko. Zachytím, keď bude vyskakovať do baráku. To už nedá predať, nedá. Poď hrať ten banán, ich tam rozjebem s tým magom. Keď oni tam pália, tak No, prijebano. nikto nám ide, no. Máte forsovicu, chlapci? Tak poďme. Pálim gas. Poďme mali na pauz. 80 byť. Ja by možno sa rozmal čel. Háčečko. Hádžem. Háčečko. Utekaj. Poraď prvú správu do DM dievčaťu. Dobre, to je čo mi dá. Treba palác. Čo je dome jeden. Dobrý je? Tento je dobrý, no. Šťastné prasa. Toto mám, skočil. Aha. Baraku. Je na longu, Kde? ne? On ide. Že poraď prvú správu do To som ani DM nestepol. dievčaťu, ty si blázon. Chalani, poďte vyhačkovať banán. Nechceme dať chalani pauzu, že by sme dali akože Akože čo? refresh hlavy. Hečka banán, poďte všetci. My tam chodia non-stop. To je pekné ostrá, kokotko. Ja to vybehnem. Fakt netuším. Nikdy nepíši prvý, ja nepíšem nikomu. Nie si náhodou Respin Joker, lebo by som ťa plieskal až do rána. Vy ste takí kokoti. Ono, ty si normálne retard. Ja. Nechodí hečko. Čo som ho zle hodil? Si mi to hodil pod nohy. Môže byť. Čo tu robí ten kokot krysácky? Mne si vypisoval? Ja, že to je tvoja mamka. Do píče. Čo? Ide. Bono, zdržuješ ako kokot, fakt. Ja viem. To pička sa mála. Skoro si ho mal. Jebana. Môžete vyhrať Ja som ďalšiu, nevedel, ďalšiu, že rýchlo to bol nejako sám, vyhrajte do trčíc. Poďme dole do sajtu, želo. Hodím iba hečko. Teda mali. Alebo náš máš mali. Hoďte mi smog, hoďte mi Čau. smog. Hoď mu mali, hoď mu mali. A hečko mám. Ó, dobrá, hečko. Hečko je bať. Jak sa nedajú dať za CTčka po 4 kolách jedno kolo? Jak mi to vysvetlíš? Prekliali sme to, preto. Tak čo chce začal otec pije Bčko? Môžeš prvý? Dobre. Budem banán. Pozaj, toto. Ruiny. Pecka tam je ako pizza.
Bčkovica. To je smoke. Nice. Akurát prešiel, keď som hľadal smok kopať. Holovky. Jebanča. Ďaním až. Ide. To token. Neuvidím to. Prebijam. Paraku jeden. Bez smoke zas. Ja sa token. Tlačím ho, idem CT. Všetko to nejak piknul? Bipo. Na banáne. S bombou. Savujem vám. Savujem. Žalík má. Sú dvaja, nie? Neviem, kde je Ty druhý. kokos. Skoro som ho mal Víta do tam. piči. Skoro, no. Môžeš ísť do smoku. Musí mať málo. To niečo nestrieľaš? Ja ho nevidím. Čo ťa preplo, ty kokot? Má vypop na... Next. Toto sú situácie, kedy musím ukončiť hru.